povinnosť. Preto práve teraz sledujete naše mimoriadne spravodajstvo. Ako už z našich televíznych novín viete, dnes sa v budove Ministerstva kultúry zišli poslanci, aby urobili prieskum. Sprevádzali ich protestujúci umelci. Okolo 7:30 večer proti ním zasiahla polícia. Podľa informácií našich štábov, ktoré sú stále na mieste, urobila tak priamo na príkaz ministra vnútra Gustáva Krajčího. Gestapo! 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 Napriek tomu, že nás chránili poslanci vlastnými telami, odstrčili poslancov, strkali do nich a násilne ich odstrčili preč a vyvliekli nás násilne. Celé komando je nás tu 8 zatiaľ, bili ženy. Ja som v podstate nič neurobil, len som šiel a povedal som, prečo bije tú ženu a on povedal, že no a čo. Pustili ma dobrovoľne dnu a tvrdia, že sme tu protiprávne a násilím. Nie je to pravda. Mňa osobne pustili o 7:00 dobrovoľne dnu na Ministerstvo kultúry. Alex, si v poriadku? Predtým ich normálne odsacovali, džugali, trieskali do nich aj do poslancov, ktorí nás chránili vlastnými telami. Nech týchto všetkých popotia. Dodajme, že podľa informácií našej reportérky Anny Ganamovej pred 5 minútami polícia zadržala 2 študentov Vysokej školy muzických umení, ktorí zásah nakrúcali na video a odviezla ich zatiaľ nevedno kam. Sledujte Markízu a nenechajte si ujsť jej druhú pravidelnú večernú spravodajskú reláciu. Dozviete sa aktuálnejšie informácie. Dámy a páni, dnešný deň so sebou priniesol výnimočné udalosti. Vitajte pri ich rekapitulácii. Za dramatických okolností začali dnes poslanci Edita Bauerová, Jan Langoš a Milan Kňažko prieskum na Ministerstve kultúry. Schválil ho výbor Národnej rady pre životné prostredie a ochranu prírody už v septembri minulého roka a mal by preskúmať transparentnosť použitia finančných prostriedkov v rezorte. Presne o 9. hodine sa poslanci sprevádzaní skandovaním umelcov vybrali za ministrom Hudecom. Ten ich najskôr nechcel prijať s odôvodnením, že nemá čas. Neskôr ako dôvod uviedol hluk spôsobený umelcami, ktorí mu údajne zabránili v práci. Celé dopoludnie sa nieslo v hluchom dialógu. Krátko pred 12. vyhrotil situáciu príchod strážnej služby a polície. Ich príslušníci mali rozkaz vyniesť z budovy všetkých okrem poslancov. Keďže celá manifestácia bola vopred avizovaná na miestnom úrade, museli od svojho zámeru upustiť. Približne o 3/4 si minister zasadol za spoločný stôl s poslancami. Ako uviedol Jan Čarnogórský, dohodli sa na tom, že minister Hudec im dá na otázky písomnú odpoveď. Druhé kolo rokovaní sa uskutočnilo približne o hodinu neskôr. Bez toho, aby sa na niečom konkrétnejšom dohodli, rokovanie sa skončilo a minister opustil budovu. Predtým však slúbil, že podpíše dokument, na základe ktorého nebudú divadelníci sankcionovaní, pokiaľ o legálnosti štrajku nerozhodne súd. Ako však uviedol Ľudovít Černák, minister Hudec neskôr toto rozhodnutie zrušil. Prislúbil však, že celú záležitosť bude riešiť na rokovaní parlamentného výboru pre vedu, vzdelanie a kultúru 13. marca. Po tomto jeho rozhodnutí sa poslanci a divadelníci rozhodli prenocovať v budove ministerstva. Situácia sa vyostrila krátko pred 7:30 hodinou večer, keď proti divadelníkom zasiahli policajti a snažili sa ich vyvliecť z budovy. Počas zásahu poslanci Čarnogórsky a Černák odišli rokovať s prezidentom policajného zboru Jozefom Holdošom. Po návrate poslanec Čarnogórsky uviedol, že za policajný zásah proti štrajkujúcim divadelníkom a poslancom nesie politickú zodpovednosť minister vnútra Gustáv Krajčí. V záujme veci však Jan Čarnogórsky odmietol poskytnúť bližšie informácie o zástupcoch policajného zboru, s ktorými rokovali o zásahu. Na otázku, prečo nerokovali priamo s ministrom vnútra, odpovedali, že Gustáv Krajčí sa pravdepodobne pred nimi ukrýva. Podľa posledných informácií je v týchto chvíľach na ministerstve kultúry relatívny pokoj. Poslanci a časť divadelníkov sa po prerušení policajného zásahu rozhodli prenocovať v budove ministerstva. Hneď ráno chcú ísť protestovať priamo pred úrad vlády. Pred budovou je v týchto chvíľach približne 70-80 ľudí. Vo foaje zostali 4 policajti a strážna služba ministerstva vnútra.
Dnes ráno uniesol 45-ročný tchajwanský novinár lietadlo so 156 pasažiermi na palube. Lietadlo malo pôvodne namierené do hlavného mesta Tchajwanu Taipei. Je 8 hodín. V týchto chvíľach by sa mali divadelníci a niektorí poslanci Národnej rady uberať k úradu vlády, kde sa chcú osobne stretnúť s premiérom Vladimírom Mečiarom. Ten by mal prísť na zasadanie vlády avizované na 8:30. Divadelníci by radi predsedovi vlády odovzdali osobne list, ktorý obsahuje ich 4 hlavné požiadavky. Ide o okamžité prešetrenie brutálneho zásahu v budove Ministerstva kultúry, okamžité odvolanie ministra kultúry, okamžité splnenie 5 požiadaviek Zväzu divadelných odborov Slovenska a okamžité a pravdivé informovanie verejnosti prostredníctvom verejnoprávnej televízie a rozhlasu. Ja to budem hodnotiť ako útok na verejného činiteľa. Vy viete dobre, že na to mám právo. Vy sa ma nemôžete do... Dobre, ja? Dobre, sa páči. Gestapo! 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 Odstrčili poslancov, strkali do nich a násilne ich odstrčili preč a vyvliekli nás násilne. Celé komando je nás tu 8 zatiaľ, bili ženy. Pokiaľ bola zapnutá vysielačka a vedeli sme vydedukovať, tak príkaz na zásah dal minister Gustav Krajčí. Podľa našich informácií po 22. hodine dostali policajti príkaz od ministra vnútra zásah dokončiť. Vraj na vlastnú zodpovednosť okresného riaditeľa, ktorý zásah viedol, tak neurobili. Na noc zostali v budove ministerstva kultúry iba 4 policajti a strážna služba ministerstva. Samotný minister pre Radiožurnál vyhlásil, že všetky avizované stretnutia s poslancami a umelcami ruší. Preto dnes ráno demonštrujúci pôjdu na úrad vlády, aby svoje požiadavky predložili priamo premiérovi. Politickú zodpovednosť za policajný zásah proti zástupcom štrajkujúcich divadelníkov a poslancom Národnej rady na ministerstve kultúry nesie minister vnútra Gustav Krajčí. Po návrate z rokovania s predstaviteľmi policajného zboru to uviedol poslanec Národnej rady Ján Čarnogurský. V týchto chvíľach sme sa od našej redaktorky Jany Lepeňovej dozvedeli, že premiér Mečiar sa dnes s demonštrantmi nestretne, pretože nemá čas. K úradu vlády sa dostavili i predstavitelia Konfederácie odborových zväzov. Poslancov a novinárov budovu Ministerstva kultúry, kde prenocovali po včerajšom policajnom zásahu. Odišli pred úrad vlády, tam chceli odovzdať premiérovi list s požiadavkami a dohodnúť sa na termíne stretnutia. Požadujú prešetrenie policajného zásahu na Ministerstve kultúry, okamžité odvolanie ministra Ivana Hudeca, splnenie 5 požiadaviek divadelných odborov a pravdivé informovanie o celej problematike v slovenskej televízii a slovenskom rozhlase. Polícia nezahálala ani dnes a už pri príchode tu bolo viac ako 30 jej príslušníkov, ktorí postupne starostlivo obkolesili budovu zátarasmi. Nikoho z prítomných ochranná služba nepustila do budovy. Na opätovnú žiadosť stretnúť sa s premiérom jeden člen ochránky prišiel s takýmto odkazom. Fakto je, že pán premiér tu ešte nie je, ak máte ísť na Tomášikovú. Prosím? Ak máte ísť na Tomášikovú. Po dlhšej chvíli čakania prišla aj pracovníčka podateľne, ktorej Ľudovít Černák odovzdal spomínaný list. Asi po 2 hodinách skandovania členovia štrajkového výboru sa rozhodli odísť pred úradu vlády. Aj keď premiér si podľa slov Magdy Pospíšľovej a Ľudmily Bulákovej nenašiel čas kvôli zaneprázdnenosti prečítať si list, ktorý mu odovzdali poslanci a umelci, na zasadnutí vlády sa predsa o kultúre rokovalo. Podľa našich informácií vláda na tému kultúra hovorila ešte v noci. To je vaša informácia, nie naša. Nech sa páči ďalšia otázka. Ako hovorkyne ďalej uviedli, vláda skonštatovala, že poslanci si zle vysvetľujú svoje právomoci a že voči narušiteľom poriadku zakročuje polícia v každom štáte. Hovorkyne taktiež skonštatovali, že spôsob, akým zamestnanci úradu vlády prebrali list, bol normálny. Ja si myslím, že tu ide o princíp, aby sa prevzal list, aby sa dostal k adresátovi. Aj napriek neúspechu na vláde štrajkujúci umelci dúfali, že popoludní sa veci posunú ďalej vďaka prislúbenému rokovaniu medzi zástupcom vlády Jozefom Kalmanom a štrajkovým výborom Zväzu divadelných odborov. Stretnutie sa neuskutočnilo, pretože ako uviedli hovorkyne vlády a premiéra Slovenskej republiky, nikdy nebolo prislúbené. Televízia Markíza, Jana Lepeňová. Po 16. hodine sa dnes štrajkový výbor umelcov stretol v budove Bábkového divadla s poslancami Národnej rady za Demokratickú úniu, KDH a Demokratickú stranu, aby sa dohodli na ďalšom postupe. Demonštrácia bude pokračovať vo štvrtok ráno pred budovou parlamentu. Minister kultúry Ivan Hudec by tam mal predniesť správu o stave slovenskej kultúry. Hneď v úvode stretnutia umelci ostro odsúdili invektívy a reakcie ministra kultúry Ivana Hudeca na adresu včerajšieho poslaneckého prieskumu, ktoré ozneli v slovenskej televízii a v slovenskom rozhlase. Mňa osobne, pána kolegu Kňažka,
alebo Petra Dvorského nebudú poučovať o slovenskosti ľudia, ktorí chceli dokopávať Slovákov do federácie, ktorí sa povadili s Markušom v priamom televíznom prenose, ktorí nevedeli, kde stoja a zrazu sa hrajú na veľkých Slovákov. Protesty poslancov však budú mať aj inú, a to trestnoprávnu rovinu. Milan Kňažko, Roman Kováč, Ľubomír Černák a Jan Čarnogurský, ktorí boli prítomní včerajšieho policajného zásahu, podávajú na krajskú prokuratúru žalobu proti zneužitiu právomoci verejného činiteľa a za ublíženie na zdraví. Podávajú ju proti okresnému riaditeľovi policajného zboru Bratislava 1. Dnes sme sa s okresným riaditeľom plukovníkom Augustínom, ktorý včerajší zásah osobne viedol, pokúšali stretnúť. Bolo nám však povedané, že týždeň sa v tejto budove zdržiavať nebude, pretože je odvelený. Poslanec Ľudovít Černák však vyvrátil informáciu, že by za riadenie zásahu bol zodpovedný iba okresný riaditeľ a prezidium policajného zboru sa na ňom nepodielalo. Podľa viacerých poslancov však polícia nemohla dať pokyn na zásah bez vedomia ministra vnútra a ten vraj nemohol súhlasiť so zásahom proti poslancom bez vedomia premiéra Vladimíra Mečiara. Pán premiér nebol informovaný o tomto zásahu, pretože on mal iné povinnosti. Myslím si, že tento zásah bol zo strany policajného zboru plne v súlade so zákonom. Po výzve, ktorú dali, aby opustili priestory a ktorú títo neuposluchli, polícia sa snažila miernymi prostriedkami zasiahnuť a vyniesť týchto demonstrujúcich. Žiaľ Bohu, nepodarilo sa im to. V tom istom čase, ako sa štrajkový výbor divadelníkov stretol s opozičnými poslancami, zišli sa na nádvorí Vysokej školy muzických umení v Bratislave študenti spolu s dekanom. Dnešným dňom vstupujú študenti do štrajkovej pohotovosti a pripájajú sa k všetkým požiadavkám divadelníkov. Prezident Konfederácie odborových zväzov dnes listom požiadal premiéra Vladimíra Mečiara, aby pomohol obnoviť sociálny dialog v rezorte kultúry. Ivan Saktor, predsedu vlády, tiež požiadal... Protestné stanovisko vyjadril napríklad Slovenský syndikát novinárov, naopak podporné Združenie slovenských novinárov. Predsednička výboru Národnej rady pre životné prostredie Zora Lazarová sa napríklad vyjadrila, že poslanci majú právo urobiť poslanecký prieskum, ale nemajú právo prizývať si hostí. Požiadavky umelcov označila za načasované na obdobie riešenia sporu o vodnom diele Gabčíkovo-Naďmaroš v Hágu, aby, citujem, týmto dokázali, že u nás nie je demokracia a preto aj súd v Hágu by mal postupovať proti nám. Po zásahu polície, na ktorý dal podľa niektorých poslancov príkaz minister vnútra Krajčí, sme chceli poznať názor tých poslancov, ktorí neboli na tvári miesta. Nestalo sa nič vážneho, že jednoducho pred útokom jedných ústavných činiteľov chránili druhých ústavných činiteľov. Keby som to chcel trošku tak zľahčiť alebo zosmiešniť, tak by som povedal, že vždy sme kopírovali Čechov, no tak starol sa to Sládkovi, tak teraz sa to Bržovi za to nestalo niekomu inému. V túto chvíľu dávať svoje súdy alebo svoje názory na skutočnosti, ktorých som nebol účastníkom a o ktorých mám len sprostredkované postoje, by bolo nezodpovedné. V prípade, že by poslanci boli prijatí, tak ako to ustanovuje zákon, myslím si, že mohlo sa predísť všetkým týmto nepríjemnostiam. Poslanci, pán Čarnogurský, pán Černák a ďalší hrubo zneužívali svoje politické postavenie a imunitu na to, aby prepašovali ľudí do štátnej inštitúcie, ktorí nemajú nejaký dôvod na štrajkovanie, pretože ich štrajk nie je ekonomicky motivovaný, ale je vyslovne motivovaný politicky. Nemám ešte podrobnú správu, takže zatiaľ sa môžem vyjadriť len tak, ako som sa už vyjadril. Zákony platia pre každého rovnako. Odpoveď na otázku, kto vlastne porušil zákon, by mali dať nezávislé súdy. Robo Beňo, televízia Markíza.